Prajem vám pekný večer. Vitajte na webinári spoločnosti SkyWorld Community. Mňa veľmi teší, že vidím, že je tu dnes veľa nových ľudí. Prosím vás, napíšte mi do chatu pred tým, ako začnem tento webinár, či ma počuť, či ma vidieť. Po prípade napíšte, kto je tu prvýkrát dnes. Počkám, kým to uvidím. Vše OK, pán Šašek. OK, je to fajn, Lubomír. Všetci ma počujete, všetci ma vidíte. O to OK. Dobre. A postavte mi do chatu ešte plusku tí z vás, ktorí ste tu dnes prvýkrát. Rád by som videl, koľko vás tu je. Alebo ste už veľmi dlho neboli na webinári našej spoločnosti. Link poslaný mailom je neaktuálny. Každý zaregistrovaný klient spoločnosti SkyWorld Capital si môže link preveriť vo svojom osobnom kabinete, keď si pozrie, kde sú webináre a konferencie. Je tam link pre prihlasujúci, aj pre hostí. Takže ak sa náhodou poslal zlý link, ja neviem, 33 ľudí je prihlásených, tak ty asi si našli ten správny link. V osobnom kabinete je to isté, no tak musí byť nejaký správny link, pokiaľ vy ste prihlásení. Dobre, poďme na to. Ja som veľmi rád, že môžem takto pracovať z domu, aj keď tá aktuálna situácia nám nedovolí osobne sa stretávať a porozprávať sa o tomto nádhernom projekte. No aspoň každý z vás vidí, že my môžeme pracovať aj z domu, zarábať peniaze aj v tom prípade a nezávisle od toho, čo sa deje vonku za dverami. Viete, ja viem, že momentálne je veľmi ťažká situácia na Slovensku, a nielen na Slovensku, na celom svete môžeme povedať ohľadne pandémie. Tento momentálny stav vyhnal mnoho ľudí z komfortnej zóny. Proste ľudia sa museli jednoducho prispôsobiť. Ľudia sa museli jednoducho zdvihnúť a používať rúška. Museli sa ľudia zdvihnúť a častejšie si umývať, dezinfikovať ruky. A dodržiavať určité pravidlá, na ktoré neboli zvyknuté. Lebo v tej komfortnej zóne to nebolo nutné. Veľa ľudí zostalo doma v karanténe. Napríklad tak, ako aj ja. Ja som sa vrátil pred 11 dňami z Vietnamu. Dneska som 11. deň v karanténe, odrezaný od rodiny. Mám tu síce bar, mám tu síce saunu, ale predsa nemôžem ísť von, len ak sa poprichádzať po záhrade. Nie preto, že sa bojím, že som vo Vietname proste nachytal ten vírus, ale dodržujem tie pravidlá, ktoré sú všeobecne vládou dané. Ja viem, že veľa ľudí je v podobnej situácii, že ľudia sedia doma, proste rozmýšľajú, prišli o prácu, nevedia, čo s nimi bude. Rozmýšľajú, ako zarobiť peniaze. A vo veľa prípadoch každý sa pozerá na tie hrozostrašné články, ktoré sú v mass médiách, na Facebooku, na YouTube, v televízii. A každý lamentuje, čo s nami len bude. No nič s nami nebude. Bude všetko dobré, pokiaľ budeme dodržiavať niektoré pravidlá. Všetko bude s nami v poriadku, keď sa nebudeme báť. Lebo strach znižuje našu imunitu. A to je proste orané pole pre koronavírus. To, čo ja robím, aj keď som tu zavretý, chodím na prechádzke do záhrady, okolo domu, choďte aj vy do lesa, do záhrady. Pocvičte si, aby trošku telo dostalo viacej kyslík, robte dýchové cvičenia. Jedzte viacej tuku, lebo potrebuje teraz váš imunitný systém energiu. Pripravujte sa na stretnutie s tým vírusom. Nebojte sa ho.
Pripravte si svoje telo, pripravte si svoju imunitu na stretnutie s vírusom. Ja teraz používam rôzne superfood, rôzne enzymy, rôzne čistič krvi, vitamín C, bunky živé a tak ďalej. Alipas pre mužov. Všetko podporné veci. Ja si uvedujem, že keď vyjdem pondelok ráno z tejto miestnosti tu u mňa, že ten vírus bude okolo mňa všade. Pôjdem do obchodu nakúpiť, budem sa stretávať s ľuďmi. No keď príde, tak heš, choď preč. Nemá nárok, lebo moja imunita je na vysokej úrovni, odolá. Čiže nie strach je na mieste, ale príprava na stretnutie s tým vírusom. Toto urobte pre svoje zdravie. Takisto, ako som hovoril, veľa ľudí momentálne rozmýšľa, no ako ďalej. A však 2-3 týždne vydržím a potom to bude všetko tak, ako bolo predtým. Nič nebude tak vážené. Všetko bude ináč. Ten svet sa momentálne preformátuje. Ako som hovoril, všetko bude iné. A z tých 2 týždňov môžu vznikať 2 mesiace, 4 mesiace, pol roka, rok. Predpokladám, že rok bude takáto kríza minimálne. Čo potom budeme robiť? Čo budete robiť? Vaše miesta budú zrušené. Ja som včera robil 2 špeciálne webináre pre rusky hovoriacich našich klientov po obede a potom večer pre anglicky hovoriacich. Sme sa rozprávali po webinári s ľuďmi z Portugalska, s ľuďmi z Belgicka. Belgicku predpokladajú, že skrachuje 55% firiem. A myslíte, že na Slovensku to bude iné? Alebo niekde inde to bude iné? Pozrite sa na trhy, ako padajú akcie. 35-40%. A to sú giganty, ktoré údajne ťahali svetovú ekonomiku. A my zatiaľ pekne sedíme doma a pracujeme z domu. Čiže je potrebné sa pripraviť z tohto dôvodu. Tú budúcnosť. Teraz je ten čas využiť možnosti. Keď to nevyužijeme my, využije to iné spoločnosti. Stovky spoločností sú momentálne na trhu, ktoré sa zaoberajú sieťovým marketingom, rôznymi inými biznisami a dennodenne robia webináre náborové. Tak to robíme aj my. A preto a ja som sa rozhodol, že každý týždeň 4-krát budem mať webinára. Dám možnosť tým mojim známym priateľom. Dám možnosť vašim známym, vašim priateľom, aby si vypočuli možnosť, ktorá sa im tu núka, ktorá sa možno už nebude opakovať. Takže záleží len naozaj od vás. Ako využijete túto príležitosť, ktorú vám dnes predstavím? Je to príležitosť, ktorou zachováte hodnotu vášho kapitálu. Je to príležitosť, ktorá postupom času zmení systém dopravy po celom svete. A samozrejme je to príležitosť, ktorou si môžete vy zvýšiť svoj príjem bez potreby väčšieho kapitálu. Tak poďme sa pozrieť na tú príležitosť. Predtým, ako pôjdem ďalej, dovolte vám, aby som sa predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave ako inžinier. Od roku 2015 som investorom spoločnosti Skyway a od decembra roku 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, mňa stále fascinovali umelci, tí, ktorí niečo tvorili. Nie tí, čo teraz žiadajú od vlády nejaký príspevok, lebo tých ja nepovažujem za umelcov. Umelec musí byť umelec v každom čase. Ale napríklad pozrite sa na tento obrázok, Norby, pokiaľ je prihlásený, mi pomôže, aký maliar ho namaloval, ale do takýchto obalov na prelome storočia v cárskom Rusku balili cukrovinky, sladkosti. Všimnite si, že tuto máme dole nejaké autá, ktoré v tom období už boli na svete, ale hore vidíte, tu nejaký dopravný systém na druhej úrovni. S nejakou stanicou,
nástupnou stanicou, predpokladám to. Nad zemou na druhej úrovni. Na tomto druhom obrázku je to isté, iný nejaký dopravný systém na druhej úrovni, nad zemou, vo vzduchu. A tu vidíme nejakú dopravnú nehodu, kde tu policajt bráni ľuďom, nechoďte tam. Taký chaos. Tuto je chaos dole a tuto táto doprava pekne beží. Vidíte tie električky hore, alebo čo to tam je. Toto bola predstava niektorých umelcov na prelome storočia, na prelome storočí, že ako by tá doprava mala vyzerať v budúcnosti. A toto je skutočnosť. Ja som sám veľakrát svedkom týchto stavov, týchto situácií, či už na americkom kontinente, odkiaľ je tento prvý obrázok, alebo obrázok z niektorej krajiny v Ázii, som videl tú situáciu v Montevideu, Uruguayi, videl som podobnú situáciu v Hanoji vo Vietname, v Ho Chi Minhovom meste, videl som tú situáciu v Thajsku, na Filipínach, v Indonézii. Jedným slovom, katastrofa. Ako ďalej? Veď aj v tom videu, ktoré som púšťal, trošku to sekalo, lebo tuto vzadu v dome mám taký slabší internet, ale pevne verím, že budúci týždeň to už bude v poriadku. A tam bolo napísané, že do roku 2050 sa má zdvojnásobiť počet automobilov. Teraz sú ohromné problémy, čo od tých pár rokov budeme zažívať. Toto je situácia v prístavoch. Ja som to zažil na vlastnej koži v Montevideu, v Uruguayi, tam kontajnery sú nastavené do výšky 5-6 poschodových činžiakov. Každý kontajner čaká na transport do vnútrozemia, do Bolívie, do tých ďalších vnútrozemských krajín. Každý kontajner potrebuje jeden kamión. Ohromné problémy s dopravou. Tie problémy, ktoré sa netýkajú len priamo dopravy, môžeme zhrnúť do niekoľkých bodov. V prvom rade už teraz cítime zápchy, preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť. Niekoľko miliónov ľudí ročne zomiera v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie desiatky miliónov sú do konca života postihnutí. Znečisťovanie životného prostredia. Vy si myslíte, že Greta nás zachráni? Zachráni nás zmena mysle ľudí. Zachráni nás technológia, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Zachráni nás dopravná technológia, ktorá bude mať minimálnu spotrebu energie. Kde zobrať tie zdroje? Však my drancujeme túto našu matičku zem jak bez rozumu. Pokiaľ nám to vydrží, ako dlho? Že to sú kardinálne otázky, o ktorých je potrebné porozmýšľať. Lebo ja som videl cesty v arabskom svete. Krásne vybudované. Oni to vedia. Majú technológie prvotriedné. No stačí, keď príde prvá piesočná búrka, už tam, kde včera bola cesta, dneska už nie je. Príde jedna nejaká katastrofa, zvýšenie hladiny riek, búrajú sa mosty. V oblastiach, kde je veľa snehu, je problém s námrazami na kolajniciach. Samozrejme, že tá situácia nepôsobí len na nás, na ľudí. Aj na celé životné prostredie, na zvieratá, na celú našu planétu. Prosím vás, kam takto dospejeme? Keď takýmto tempom pôjdeme ďalej. To je ako... Viete, veľakrát počúvam odborníkov, že však už prichádzajú elektromobily. Áno, tak niekde sa to prostredie zlepší, ale zase elektrickú energiu potrebnú na nabíjanie našich elektromobilov potrebujeme niekde vyrobiť. Čiže niekde možno to prostredie vylepšíme, ale niekde o mnoho viacej znečistíme, lebo tie elektrárne opäť budú znečisťovať životné prostredie. Koľko spalujú uhlie, plyn, ropu, alebo proste tie atómové, to tiež nie je bezpečné. Ja som čítal štúdiu nejakých odborníkov, že keby sme dnes na Slovensku nahradili
počty dieslových aut, elektromobilmi, tak potrebujeme ešte druhé Muchovce. Čiže to nie je, možno to je nejaké prechodné riešenie, ale určite nie je riešenie šetrenia zdrojov. Áno, ľudstvo sa pokúša proste zodvihnúť tú dopravu na druhú úroveň. A otázka je, za akú cenu. Viete, Siemens vyvinul magneticko-levitujúci systém dopravy, ktorý stál a vyvíjali od 50 rokov 6,5 miliardy eur alebo dolárov. Postavili jednu trasu v Šanghaji za 4,5 miliardy. Nič viac. Ktorý štát, ktorá krajina si dovolí postaviť dopravnú sieť z takto predražených dopravných systémov? Veď jeden kilometr magneticko-levitujúceho systému začína pri 70 miliónoch dolárov. Jeden kilometr. Toto nie je riešenie. Áno, už na prelome storočí 1920 sa začali budovať v Nemecku nadzemné dopravné systémy. Ale takto vyzerajú dnes, už sú nefunkčné. Ľudia špekulujú, inžinieri vyvíjajú, technici navrhujú rôzne nadzemné dopravné systémy, lebo každý z tých odborníkov vie, že riešenie je na druhej úrovni. Ale nie sú to trošku komplikované systémy? Nie je trošku veľa materiálu použitý? A to tiež sa nedá v meste všade využiť. Áno, sú systémy, ktoré sú využiteľné do kopcov. Kto z vás bol v Smokovci, sa previezol na Zubačke? Je to príjemné, proste je to taká sranda pre deti. Sedieť na Zubačke alebo stáť a pozerať sa dopredu do kopca, ako to lano ťahá tú kabínu. Lenže zase Zubačky nemôžeš vybudovať všade, kde máme kopce. Alebo lanovky. Áno, lanovky už sa začínajú využívať aj mestá, ale veľmi ojedinele nedovoluje druhú trasu bez podpory previs lana. Čiže opäť sme len tam, že toto nie je dlhodobé riešenie. Ja by som vám dnes chcel povedať a dať vám na zrozumenie o našom revolučnom inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie. A jedným dychom poviem, že ktoré je hotové na implementáciu na svetový trh. Je to dopravný systém, ktorý môže vypadať aj takto, kde máme zložitejšie kolajnicové systémy, takéto estakády, ale využívame až 4 druhy nezávislých doprav. Môžeme nám zavesiť nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, lebo to môžu byť jednokolajky, nemusia byť dvojkolajky. Môže tam byť medzimestská doprava, mestská doprava, taká turistická, ľahká doprava. Čiže sú to veľmi efektívne dopravné systémy, kde nie je potrebné zvlášť budovať systémy pre nákladnú dopravu, pre železničnú, pre automobilovú. 4 v 1. A tí, ktorí ste dneska tu prvýkrát, verte či neverte, tieto technológie sú hotové, ako som hovoril, pripravené na implementáciu na svetový trh. Ukážem vám niekoľko obrázkov z nášho ekotechnoparku. To sú reálne obrázky tieto. Ak to neverí, tak každého z vás pozývam pozrieť sa na našu technológiu do Minska, do Bieloruska, alebo do Šarže, do Arabských Emirátov. Tu vidíte náš Unibus 18-miestný. Tuto máme Unibike 4-miestný, alebo Unibus 4-miestný. Toto sú reálne obrázky, aj tu vidíte pozadí stanicu z nášho ekotechnoparku. Budeme ešte o ňom hovoriť trošičku. A teraz si predstavte tento obrázok ako obrázok z Bratislavy pri moste SMP. Ja mám aj ten obrázok, a ešte nemám autorské právo naň uverejňovať. Tak tu som našiel podobný obrázok. A teraz si porovnajte investície na našu inovatívnu dopravnú technológiu s napätými strunovými kolajnicami a s našimi kabínami
treba z dva podporné stožiare. Taká investícia v porovnaní s vybudovaním takéhoto zložitého mostu. Kapacita je 20 tisíc cestujúcich za hodinu. Investícia sú 10-násobne menšie. Koľko takýchto mostov nad Dunajom by sme mohli vybudovať dopravných systémov v Bratislave? 5, 10. Z každej ulice by sme mohli napojiť z mesta do Petržalky. Za veľmi málo investície. My sme pripravili aj projekt Bratislavy. Spýtate sa predstaviteľov Bratislavy, prečo to neodsúhlasili. Čiže opäť reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. Viete, tieto kolejnice, ktoré tu vidíte, nie sú hrubšie ako tento mobil. A ešte sú vnútri uhlíkovo-ocelové struny so špeciálnou náplňou, aby sa zvýšila hnosnosť tých kolejnic. Je tiež ten 14-miestný unibus. Náš klenot, 500 km za hodinu, náš Uniliot, ktorý ste videli aj v tom videu, že sme ho vystavovali v roku 2018 na Inotrans 2018 v Berlíne, kde prezidenti Siemensu otvárali oči, keď prišli do nášho stánku a videli, čo my tam vlastne predstavujeme, akú futurológiu do ďalekej budúcnosti. A už tento Uniliot už rok testujeme v ekotechnoparku v Marinej Gorke v Bielorusku. To sú ďalšie systémy, nákladný dopravný systém pre sypké materiály. Tu vidíte náš najľahší dopravný systém Univind, ktorý môžeme využívať práve v horských oblastiach, v lyžiarskych strediskách. Tu vidíte opäť našu stanicu, ktorá je vybudovaná reálna s našim Unibusom. Takže tieto systémy, tu je kombinácia mestský dopravný systém, ako treba sa ako autobus, ktorý môže byť pre 18 osôb, 28 osôb, 72 osôb, 120 osôb. Vysokorýchlostný dopravný systém Uniliot, 500-kilometrová rýchlosť a tuto je do 150 km za hodinu rýchlosť. Tu vidíme kombináciu prepravy morských kamionov, morských kontajnerov s našou mestskou dopravou. Tu vidíte riešenie pre prístavy, nákladný systém dopravy. Čiže my, čo budujeme s našimi technikmi a konštruktérmi, to nie je nejaký vagón, to je celé nové odvetvie doprave. Aj so stanicami, aj s estakádami, aj s implementáciou rôznych iných systémov. Čiže to je normálny, nový dopravný systém. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Hovorili som o šetrení zdrojov. No hurá, už sa podarilo prihlásiť. Gratulujem, Norby. Pozrieme sa na 14-miestný unibus, kde pri 100-kilometrovej rýchlosti za hodinu a na vzdialenosť 100 kilometrov tá spotreba je 0, keď prepočítame elektrickú energiu na kilogramy paliva, napríklad na benzín, môže to byť aj litre, tak to je 0,12 litra benzínu, keď porovnáme ekvivalent, na jedného pasažiera. Keď to vynásobíte 14, tak vám vyjde nejaké číslo 1,68 litra. 1,68 litra na 100 km pri 100-kilometrovej rýchlosti. Vidíte zmysel? Kde, ako môžeme usporiť energie pri spotrebe? Dajme ďalšie porovnanie, náš Uniliot. 6 osôb. Pri 500-kilometrovej rýchlosti na 100 km spotreba 0,93 kilograma alebo litra na jednu osobu. Nebudeme sa hrať hustotami alebo prepočty cez koeficient, ale berme 1:1 kilogram k litru. 0,93 a keď to vynásobím 6, to je necelých 6 litrov na 100 km
pri rýchlosti 500 km za hodinu pri preprave 6 osôb. Všimnite si koeficient odporu vzduchu 0,065. Viete, z akého dôvodu? Práve z toho dôvodu, že ten dizajn je urobený tak, ako je. Ale ten druhý hlavný dôvod je, že tá doprava je na druhej úrovni. Že odpadá ten prízemský efekt brzdenia a točenia sa vzduchu. Preto autá na Zemi nemôžu ísť rýchlosťou 400 km za hodinu, lebo by ten predok sa nadvihoval, by to auto chcelo vzlietnúť. Ale tým, že odburáme ten prízemský efekt a tú dopravu vyniesieme na druhú úroveň len na úzkých kolejniciach, tak ten koeficient odporu je takýto. Pri Bugatti, pri športovom Bugatti, ktoré je konštruované veľmi precízne, prispôsobené, aby malo čo najmenší odpor, tak odpor Bugattiho je 0,6, 10 razy vyšší. Toto je cesta, ako nepokračovať v drancovaní surovín, ale rozumne ich využívať. Poďme sa pozrieť na iné atribúty. Investičné náklady. Porovnaní napríklad s leteckou dopravou, so železničnou prepravou, kamionovou prepravou, maglev, lodná doprava, kabíny ako tieto lanovky. Poďme sa pozrieť na investičné náklady. 10 razy a viacej nižšie. Poďme sa pozrieť na prevádzkové náklady. Z hľadiska investícií dva najdôležitejšie pojmy. Koľko ma to bude stáť tá výstavba a aké bude mať náklady, keď to bude fungovať. Čiže zelené je Skyway technológia. Porovno vidíte prevádzkové náklady niekoľkokrát nižšie. Spotreba energie, ani nehovorím. Tam sú veľmi veľké úspory. Kapacita prepravy. Moskovské metro prepraví okolo 40 000 klientov za hodinu. Naša doprava v špičke má kapacitu do 50 000 klientov za hodinu. Znečistenie životného prostredia. O to nám ide. Lebo ako som hovoril, Greta nás nezachrání. Ale táto technológia áno. Nehodovosť. Hovoril som o nehodovosti, 1,5 milióna ľudí každým rokom zomrie ohľadne dopravných nehôd. My máme de facto nulovú nehodovosť, lebo to sú vlastne transportné androidy, samoovládateľné, ktoré komunikujú medzi sebou. A keď sa náhodou niečo stane, nejaká porucha, keby sa stala, tak si pomôžu medzi sebou. To znamená, príde druhý vozeň, napojí sa automaticky na ten, ktorý má porucha, odtiahne alebo otlačí ho do najbližšej stanice. Čiže to sú výhody nášho dopravného systému. Toto je, kde vás pozývam podporiť tento projekt. Lebo ak do 10 rokov ľudstvo nevymyslí niečo, čo naozaj rapídne pomôže životnému prostrediu, ktoré pomôže, aby sa znížili spotreby energií, tak už sa dostaneme na takú úroveň, odkiaľ sa už nebudeme môcť dostať späť. A predsa chceme pre naše deti zanechať čistú planétu. Normálny život. Poďme sa teraz ešte raz pozrieť na tie problémy, o ktorých som hovoril na začiatku. Preťaženie dopravných ciest. Naša doprava je na druhej úrovni. Nikomu nezavadzia, ničomu nezavadzia. Žiadne preťaženie nemôže byť. Nedostatočná bezpečnosť. Ja som vám pred chvíľou hovoril, že de facto nejaké promile možno, že tam môže byť z hľadiska nejakých problémov, ale určite nie nejakých zrážok medzi sebou. Znečisťovanie životného prostredia. De facto nulové. Ešte vám poviem, že veľa energie, energetická spotreba, no minimálna. A dokonca tým, že sú tam brzdiace efekty, lebo tá súprava, keď sa rozbehne na 500 km rýchlosť, ona potrebuje nejakú nábehovú krivku, nejakú vzdialenosť, potom prevádzku je to 500 km rýchlosťou
Ale on si presne vypočíta, kedy má začať brzdiť, aby to nebolo badať pre tých cestujúcich a práve tým brzdiacím efektom. Cez krútiací moment, teplo a tak ďalej, cez rekuperáciu sa vyrába elektrická energia, ktorá sa uskladňuje batérii každého jednotlivého vozňa. Čiže my ešte prispievame výrobou elektrickej energii, časťou elektrickej energie samozrejme. Kto je autorom tejto myšlienky? Pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, ktorý od roku 1978 pracuje na tejto technológii. Čo si myslíte, ako dlho vznikalo lietadlo Boeing od toho času, keď vznikli prvé plány? Až po to, keď to zlietlo. 40 rokov. Podobne ako tento náš projekt, podobne ako naša technológia, lebo nie je o nič jednoduchšie ako to lietadlo. Ja som videl veľakrát v našom závode v Minsku, z akých komponentov sa to skladá, hrozne zložité. Pán Anatolij Eduardovič Junický povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Ja som vám hovoril, že sme sa zúčastnili už dvakrát výstavy, celosvetovej výstavy Inotrans v Berlíne. Prvýkrát v roku 2016 s našim Unibusom a Unibajkom, to sú tie menšie. To bol Unibike pre dve osoby a Unibus pre 14 osôb, pre 8 osôb. Pred dvoma rokmi sme sa zúčastnili na výstave Inotrans práve s týmto našim klenotom Uniliot, 500 km za hodinu rýchlosť. Tie nás obdivovali od CNN novinárov až po novinárov z Tokia. Všetci robili interviu s pánom Junickým. Viceprezidenti Siemensu išli si oči vyočiť. Všetky dopravné systémy, ktoré máme vystavané, sú ocertifikované. Tomu asi niečo dodať. Máme vlastné kancelárske priestory. Máme vlastné priestory pre našich konštruktérov, inžinierov, ITčkárov, dizajnérov. Momentálne pracuje pre našu spoločnosť v Minsku viac ako tisíc veľmi vzdelaných inžinierov a proste odborníkov. Máme vlastný výrobný závod, kde už teraz sme nachystaní formou rolling stocku uspokojiť požiadavky prvých našich klientov, zákazníkov. Máme najmodernejšiu techniku v tomto závode. No a hovorili som o našom ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Marinej Górke na 37 hektároch, kde sme doteraz vybudovali 6 systémov doprav. Od nákladnej cez mestskú, medzimestskú, športovú a tak ďalej, kombinovanú vysokorýchlostnú. 6 druhov dopravných systémov, ktoré sú ocertifikované a pripravené na implementáciu na svetový trh. Momentálne budujeme naše ďalšie centrum v Šarži. Je to Emirát vedľa Emirátu Dubaj v Spojených arabských emirátoch, kde sme v lani v októbri dokončili prvú etapu výstavby 400 metrov prevádzky. Ukážem vám za chvíľku obrázky z tejto trate, kde od októbra robíme certifikáciu nášho dopravného systému v tých podmienkach, ktoré sú samozrejme tam. Budujeme ekodom. Už je z dvoch tretín hotový. Je to prvý a jediný ekodom Spojených arabských emirátov z dreva. Koľko tam platí prísny zákon, zákaz stavania domov z dreva. Z jedného dôvodu, že tam les neuvidíte, kde by sa to drevo mohlo ťažiť. A samozrejme druhý dôvod je z bezpečnostných dôvodov, nakoľko je tam veľmi teplo. A podľa ich zákonov sa nemôžu stavať drevené domy. Takže Pajunický získal zvolenie priamo od vrchného šejka Dubaja, od pána Maktuma,
aby sme tento drevený ekodom mohli vystaviť. Ďalej prebieha výstavba 2,5 kilometra dlhé trate do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov. Bude spojená s nákladnou dopravou pre morské kontajnery. Toto vidíte. Vidíte, toto je ekodom. Taký menší obrázok. A tu bude 2,5 kilometrová trasa. Jednak, aby sa títo študenti dopravovali do americkej univerzity. Tu vidíte čas. Jednak, aby sa vyskúšala a otestovala preprava morských kontajnerov. Tento 2,5 kilometrový úsek bude hotový do EXPA. Ovšem, ak EXPO bude, lebo už sme sa dozvedeli, že minulý týždeň zasadala organizačná komisia a zatiaľ nepovedala 100%, že zorganizujú EXPO, nakoľko vidím, aká je situácia. Všetci vnímame túto situáciu po celom svete. Aj pán Junický robil nedávno minulý týždeň interviu, kde tiež potvrdil, že vníma túto situáciu, ale táto situácia s koronavírusom neovplyvňuje zatiaľ našu spoločnosť. Predstavte si, keby sme už boli na burze. Čiže my si počkáme, upokojí sa situácia, potom si vyberieme burzu. A som si istý, ak budú projekty, čo už teraz sú, lebo tento rok už ideme budovať prvé adresné projekty, tak hodnota našich akcií pôjde rapidne hore. Nechajme sa prekvapiť. Toto sú reálne obrázky práve z tej šarže, kde sa testuje tento náš štvormiestný unibus. To je exkluzívne prevedenie vnútrie koža, chladnička, ukadacie. To je len pre šejchov. Exkluzív. Ja som mal to exkluzívne právo. Prvý sedie v tomto unibajku ešte v závode. Ešte bol zabalený vo fólii. Skôr som v ňom sedel ako pán Junický. Tento rok, ak všetko dobre dopadne, začneme stavať reálny projekt 15-kilometrovú trasu priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. A tento projekt, táto trasa bude spájať rôzne biznis centra v centre Dubaja. A teraz si predstavte, že EXPO bude, dajme tomu, prídu tam šejkovia zo všetkých arabských krajín, prídu tam veľkí podnikatelia, veľkí investori z celého sveta a uvidia tam náš dopravný systém. Takisto, ako teraz sa chodia učiť stavební inžinieri, architekti, učiť do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, aké technológie použiť. Ak budú chodiť do Dubaja sa učiť dopravní inžinieri, dopravní stavitelia, architekti, ako stavať našu technológiu po celom svete. Toto sú slová pána Junického. Ja týmto slovám 100% verím. Poďme si shrnúť výhody tohto nášho transportu. Hovoril som, že je inovatívny. Áno, nikde vo svete zatiaľ nie je. Nadzemný, ohromná výhoda. Nie sú zápchy, vyššia bezpečnosť, vyššia účinnosť, vysoká rýchlosť. Vysokorýchlostné systémy, rýchlosť 500 km za hodinu, mestské dopravné systémy do 150 km za hodinu. Áno, to neznamená, že všade bude premávkovať tou rýchlosťou. Niekde to bude možno len 40 km, niekde 60, niekde 80, niekde 100, ale kde sa bude môcť rozbehnúť, tak maximálne 150. Bezpečný, bez dopravných nehôd. Účinný, ľahko integrovateľný. To je veľmi dôležité slovo, lebo viete, veľakrát, keď predstavujem túto technológiu, tak ľudia hovoria, no a to, čo zrušíme električky, zrušíme autobusy, zrušíme mestskú dopravu. Nie. My kľudne integrujeme tento dopravný systém do mestského systému dopravného. Aby sme pomohli na tých miestach, kde je potrebné pomôcť. Aby sme pomohli napríklad v Bratislave, nakoľko každé ráno prichádza do Bratislavy 200 tisíc ľudí kvôli práci. Viete, aký je priemer
ľudí v jednom aute? 1,2. To znamená, že to je 200 tisíc aut približne, ktoré musí niekde zaparkovať, ktoré zečisťuje ovzdušie, prostredie, lebo stoja tie auta v zápchách. Čo tak ostaviť týchto 200 tisíc aut niekde za Bratislavou na 3-4 parkovacích miestach? Od smeru, od Brna, od Malaciek, od Senca. Pohodlne sa priviesť do centra s naším dopravným systémom a tam už rozviesť tých ľudí elektromobilmi po rôznych častiach Bratislavy. Jednoducho zrealizovateľné. Len tí naši politici, zástupcovia trošku musia vidieť nielen na 4 roky na to funkčné obdobie, trošku aj ďalej. Ja mám taký dojem, že im nejde o to, aby pomohli. Im ide úplne o niečo iné. Priateľsky životnému prostrediu, to, čo hovoríme, to, čo zdôrazňujeme, čo je veľký problém momentálne pri ľudstvu. Ako podporiť tento úžasný projekt? Viete, ja som v úvode začal tým, že momentálne veľa ľudí doma sedí a rozmýšľa, čo bude, ako rodina. Každý sa bojí. Sú dva typy ľudí, ktorí sú momentálne doma z hľadiska toho, čo chcem povedať. Prvý typ ľudí sú tí, ktorí majú peniaze, ktorí sa boja o to, že sa ich peniaze znehodnotia. Pozrite sa, aká začína byť situácia banka. Pozrite si správy na internete, aké je situácia Deutsche Banka, iné banky. Aká situácia je v Spojených štátoch. Ak si naozaj ľudia chcú uchrániť svoje úspory, tak ako ja nehovorím, nech investujú aj do kovov, nech investujú nejaké percentičko aj do krypto. Ale ak reálne chcem zhodnotiť do niečoho hmotného, tak doporučujem náš projekt. Čiže to je jeden typ ľudí, ktorí majú peniaze a rozmýšľajú, kde to investujú. Druhý typ ľudí, ktorí sú doma, ktorí sú tam o mnoho horšie, nemajú peniaze a momentálne si nevedia predstaviť, ako tie peniaze zarobiť. Aj vás potrebujeme. Príďte k nám, my vás naučíme do týždňa, ako zarobiť $100. A potom môžete urobiť investície. Náš projekt, my sme v startupovej fáze. Ten startup a robíme systém crowd investingu, crowdfundingu, to ste počuli aj v tom videu. My sme prvú etapu nášho projektu začali v roku 2014 v apríli a celú tú fázu vývoja, výskumu, implementácie, výstavby sme rozdelili na 15 etap. Prvá etapa začala v apríli roku 2014. Momentálne sme v predposlednej 14. etape. Ja som hovoril, že tento rok je rokom, keď vyvedieme túto technológiu na svetový trh. Začneme stavať adresné projekty. Čiže sme v predposlednej fázi, kde ešte bude možnosť prispieť na tento projekt. On to bude uzavretý. V každej z tých etáp máme samozrejme rôzne úlohy, zadania, ktoré je potrebné splniť a máme zadané, aký má byť v tej ktorej etape príjem spoločnosti. Koľko sa má priviesť investícií. A kvôli tomuto samozrejme v každej etape sú rôzne výhody. Keď sme začínali s prvou etapou, tak diskont zľava bola 1:1500. To znamená, že každý, kto prispeje, kto kredituje tento projekt, investuje nejakú svoju hotovosť, dostáva za to jednak certifikát, dostáva za to ubezpečenie cez konvertibilnú zmluvu, že pokiaľ si to rozmyslí, po 3 rokoch, keď zainvestoval, môže si svoje peniaze vypýtať späť, maximálne so 4% ročným úrokom.
čiže nebude majiteľom, len držiteľom svojich podielov. A je garantované aj cez túto konvertibilnú zmluvu, že hodnota našich, nominálna hodnota každého našeho podielu je 1 dolár. A teraz od tohto 1 dolára sa odvodzuje diskont, zľava v tomto, tejto fáze startupu. Som hovoril, že tej prvej etape tá zľava, ten diskont bol 1:1500. Keď vydelíte 1 deleno 1500, tak vám vyjde nejaké číslo 0,0082. Teraz ten diskont je priemerný 1:35. Čiže vnútorné zhodnotenie od toho roku 2014 do dnes je nejaké 42-násobné. Lebo teraz, keď vydelíte 1 deleno 35, tak dostanete 0,03, neviem koľko, 3,3. Čiže tu vidíte, že ku koncu 15. etapy sa priblížime, alebo sa vyrovná nominálna hodnota s reálnou, respektive tá reálna hodnota sa vyrovná s nominálnou a s touto hodnotou sa pôjde na burzu s 1 dolárom. Čo to v praxi znamená? To znamená jednoducho jednu vec. Pokiaľ teraz investujete 1000 dolárov, dostávate, koniec koncu to tu máte, napríklad. Keď máte diskont, keď máte diskont 1:33, tu vidíte, tak získavate za 1000 dolárov 33 000 podielov. Čo to znamená? No, ten deň, keď sa pôjde na burzu, máte na burze 33 000 akcií v reálnej hodnote 33 000 dolárov. To predsa nie je špatná investícia. To nie je špatná investícia, ako si ochrániť hodnotu mojich peňazí a ako ich zvýšiť. Potom si vy môžete rozhodnúť, čo s tým urobíte, či predáte časť akcií, počkáte si na dividendy každý rok, 20% zo zisku ide na vyplatenie dividend. Čiže z tohto dôvodu sme pripravili rôzne balíky našich podielov. Mysleli sme aj na študentov, mysleli sme aj na dôchodcov, mysleli sme na ľudí, ktorí naozaj nemôžu veľa investovať, ale len po nejakých čiastkách. A samozrejme, mysleli sme aj na podnikateľov, ktorí chcú diverzifikovať svoje peniaze. Sú rôzne možnosti od 25 dolárov, 50 dolárov. A preto, aby sme umožnili proste kreditovať tento projekt naozaj veľkému počtu ľudí, momentálne zhruba investovalo okolo 350 tisíc klientov má naša spoločnosť, tak tie investície sú buď jednorázové, to znamená zaplatíte jednorázovú nejakú čiastku, dostanete certifikát, dostanete potvrdenie v podobe konvertibilnej zmluvy, že koľko máte podielov, ktorými samozrejme potom si počkáte, keď firma pôjde na burzu. Alebo si môžete tie investície rozvrhnúť na splátkové možnosti. To znamená, že chcem investovať 1000 dolárov, aby som získal 35 000 podielov, momentálne nemám 1000 dolárov, tak budem investovať 100 dolárov každý mesiac, až kým 10 krát nezainvestujem 100 dolárov, potom mi firma potvrdí, že som získal 33 000 podielov. Vidíte, že od 25 dolárov sa môže investovať mesačne. 10 mesačné splátky, 50, 100, 200, 500, 1000. Možností je veľmi veľa. Je potrebné sa iba rozhodnúť. Máme rôzne bonusové balíky pre našich klientov. Čiže jednoducho povedané, ak ste v takej situácii, že nemáte ani na investície, tak sa spojte s tými ľuďmi, ktorí vás dnes sem pozvali, dohodnite sa s nimi na ďalších krokoch, otvorte si
svoj vlastný kabinet, svoj vlastný office na internete, to je bezplatné, nič za to neplatíte. Naopak získavate výhodu, že všetky informácie potrebné okolo našej technológii a ako pracujeme a čo z toho bude a ako, všetko tam nájdete. Ešte raz hovorím, to bezplatné. Čiže nainštalujte si váš osobný kabinet s informáciami a potom sa porozprávajte s tými ľuďmi, ktorí vás dneska pozvali na túto prezentáciu o ďalších krokoch, lebo času je málo. A každú chvíľu môžeme prejsť na poslednú etapu a potom sa ukončí možnosť kreditovať tento projekt. Ukončí sa možnosť, aby ste mohli získať naše podiely s veľmi vysokými diskontami. Aké sú výhody vaše? No v prvom rade pri úspešnej realizácii projektu, čomu ja na 100% verím, budete môcť získať dividendy. Každý rok, ako som hovoril, pre investorov, pre kreditujúcich klientov bude vyčlenených 20% zo zisku. Vykúpenie akcií. Už v roku 2018 sme ponúkli 5000 investorom spoločnosti výkup ich akcií, výkup ich podielov so ziskom 10-násobok. Dedičnosť. Tieto akcie samozrejme sú váš majetok, tak ako auto, ako dom, pokiaľ nemáte založený. Môžete ich priviesť na svoje deti, na vnúčatá ako dedičstvo. Aktuálna hodnota, ja som hovoril, že je zhruba s diskontom, ten priemerný diskont 1:35, čiže nejaký 0,032,8 dolára, ale hodnota, ktorou sa pôjde na burzu, čiže tá nominálna hodnota 1 dolár. Teraz si povedzme úprimne, od čo bude závisieť, či hodnota našich akcií na burze bude rásť alebo bude klesať. No od toho, či sa budú budovať projekty. O aké projekty bude záujem, keď prejde kríza? No projekty, ktoré sú environmentálne, ľahko sa stavajú, ktoré sú lacné, ktoré sú spoľahlivé a neznečisťujú životné prostredie. Toto je požiadavka dnešnej doby. A sú samozrejme automatizované. Všetky tieto atribúty naša technológia spĺňa. Nie je tajomstvom, že Junický pripravuje podpis zmluvy práve počas EXPA so Spojenými arabskými emirátmi na projekty v hodnote 50 miliárd dolárov. A to sú len Spojené arabské emiráty. S mojím kolegom Vladimírom Maslovom chodíme po viacerých krajinách, napríklad Afriky, Nigéria, Kenia, Tanzánia, americké, Chile, Bolívia, Mexiko, Argentína, Uruguay. Pripravujeme aj, už by sme tam boli opäť cestovali, keby nebola táto situácia. V Ázii, Indonézia, Filipíny, Vietnam. Všade je o tento projekt záujem. Všade o technológiu záujem. Čiže z tohto hľadiska jednoznačne bude po kríze, vyberieme si burzu, na ktorú pôjdeme a ja som o tom veľmi osobne presvedčený, že hodnota našich akcií pôjde rapídne hore. A potom samozrejme bude možnosť predaja akcií. Tak aktuálna hodnota je oveľa nižšia momentálne ako nominálna hodnota, o ktorej som hovoril. A keď spoločnosť sa rozhodne, že vstúpi na burzu, budete mať možnosť, príležitosť svoje akcie predať, respektíve, ako som hovoril, predať časť a časť nechať na dividendy. Čiže jednoznačne garancia ochrany hodnoty vášho kapitálu záleží, ako som hovoril, len a len na vás, ako sa rozhodnete. Ja som vám tu predstavil technológiu spoločnosti Skyway. Ale nemyslíte si, že táto spoločnosť vznikla pred rokom, pred dvom. Ja som hovoril, že pán Junický začal s vývojom technológie od roku 1978. Kým sa začala výstavba, prešlo 40 rokov. 40 rokov obetoval zo svojho života. Kto z nás
by toto, takúto obetu prijal. Od roku 2015, keď sa začalo robiť na vývoji pohonov, bezpečnostných systémov, kamerových systémov a na rôznych iných systémoch, potom začala v roku 2016 konštrukcia. V roku 2017-2018 sme začali demonštrovať našu technológiu, ekotechnopark. Každý rok sa tam príde pozrieť okolo 6-7 tisíc našich priateľov, našich klientov celého sveta. Napriek tomu na internete vidíme všelijaké články, že to sú len vlastne makety, keď to sa len postrčí, urobí sa rýchlo video, aby ľudia videli, že sa to pohybuje. Každý má možnosť prísť a presvedčiť na vlastné oči. No od roku 2019 začíname s implementáciou a tento rok 2020, ako som hovoril, bude rokom, keď túto technológiu vyvedieme na svetový trh. Čiže ste práve v dobrom čase, na dobrom mieste. Stačí sa len naozaj popýtať, pokiaľ ešte máte pochybnosti. Nájsť informácie na internete, ale na našich oficiálnych stránkach, kde je popísaná reálne pravda. Som hovoril, že momentálne sme prešli od roku 2014 14 etapami. Máme ešte jednu etapu. Čiže priatelia, času je naozaj málo. Teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie a vybudovať pre nás a pre naše deti lepší a bezpečnejší svet. O tom to celé je. Lebo spoločnosť Skyway to nie je len o doprave. Spoločnosť Skyway je o životnom štýle. Spoločnosť Skyway je o vybudovaní inteligentných miest. Lepší život nás a našich detí. Spoločnosť Skyway je o budovaní ekodomov. Spoločnosť Skyway je o budovaní systémov aj v takých oblastiach, ako sú púšte. My máme systém na zúrodňovanie púšte. Uvidíte, keď sa začne expo, aké kríky a koľko trávy bude, ako bude tá tráva rásť práve v tej šarži, kde momentálne celý piesok. Čiže máme špeciálny humus, ktorý sa ťaží v Bielorusku, ktorý proste sa vštepil rôznymi baktériami a ten humus dokáže byť vlhký aj niekoľko mesiacov bez toho, aby malo pršať. Čiže tieto technológie sú hotové na implementáciu. A keď vám záleží na našej planéte, keď vám záleží na živote vašich detí, vnukov, tak priložte ruku k dielu. Podporte tento projekt. Buďte lojálni, aby sme naozaj zamedzili tomu trendu, aký máme pred sebou. Keď sa nechceme sa dostať do bodu, odkiaľ už nebude späť návratu. Takže vám ďakujem dnes za vašu pozornosť. Samozrejme, že toto video alebo tento webinár je nahrávaný. Budete si ho môcť potom preposielať. Už zajtra bude na YouTube, tam, kde máme všetky naše webináre, čiže budete si ho môcť preposielať, pozrieť ešte raz, porozmýšľať. Nerozmýšľajte dlho. Priatelia, ďakujem vám, že ste tu dnes boli so mnou. Ďalší webinár budem robiť nasledujúci týždeň, utorok, o 10. do obeda. To bude webinár len pre ľudí, ktorí ešte nie sú zaregistrovaní, to môžu byť vaši potenciálni partneri, pošlite ich tam, pošlite im link, ja ho dám čas k dispozícii, ten link, pošlite im ten link, pozvite ich na ten webinár, nech sa dozvedia základné informácie. Potom utorok večer o 20. hodine tiež budem mať takýto webinár ako dnes, kde už by mali prísť ľudia, ktorí sú zaregistrovaní, a to isté budem mať vo štvrtok ráno o 10. vo štvrtok večer o 20. hodine. Prajem vám dnes ešte príjemný zbytok dnešného večera. Teším sa na vás aj na budúce. A pokiaľ máte na mňa ešte nejaké otázky, tak môžete si napísať do chatu. A pokiaľ si ešte rozmyslíte, tak samozrejme môžete volať na môj mobil. Môžete mi poslať mailom vaše otázky. Rád
ich na budúci týždeň, utorok, zodpoviem. Majte sa dobre, dobrú noc všetkým.